Čo vám Lectis prináša? Tak to vám teraz poviem. Lectis vám prináša prehľad všetkých vašich spisov, ktoré si tu zaevidujete, v ktorom viete jednoducho a rýchlo nájsť to, čo hľadáte, podľa spisovej značky, predmetu sporu, podľa strany napríklad. Ukážeme si to, vieme si nájsť akýkoľvek spis podľa akýchkoľvek zadaných kritérií, rýchlo na ňo prejsť, kde vidíme všetky nami evidované údaje, vieme, čo sa v spise deje, vidíme úkony, úlohy k ním, vidíme, aké zatiaľ vykonania vznikli, dokážeme si ich jedným tlačítkom exportovať ako prílohu k faktúre, úžasná vec. Vieme si ukladať listiny k týmto spisom. Máme tu veľmi užitočný plánovač k úkonom, ukazuje za koľko dní sa má čo spraviť, veľmi prehľadné strany, evidencia sporových strán, kde vieme taktiež veľmi rýchlo nájsť, koho hľadáme, stačí zadať nejaké mená, detailné vyhľadávanie podľa rôznych akýchkoľvek kritérií, taktiež evidujeme osobitne evidenciu právnych zastupcov, kontakty na nich, v prípade, že chceme s nimi ďalej jednať a podobne. Ponúkame vám kalkulačky lehôd, kalkulačky súdnych poplatkov, kalkulačky odmien a náhrad, kalkulačky úrokov a pokút a videopomocníka, ktorý vás bude sprevádzať celým Lectisom. Vyskúšajte.